Takže ahoj, vítam vás u môjho nového videa a dneska to bude video. Žiadne video, a to som už mala natočiť dávno, ale nejak mi to nevyšlo, takže máte ho teraz tu. Bude to video, čo som dostala na Vianoce a môžeme ísť na to. Ako prvú vec som dostala lososa sushi v konzerve. Nejako takto vyzerá. No proste sushi a ku tomu bolo ešte takéto maličké sushi. Tak ako ďalšie som dostala Harley Quinn bábiku. A vyzerá nejako takto. Ako ďalšiu vec som dostala veľmi pekného Zoner unikorna. A ja som ho strašne chcela. No a nechodí síce, ale je fakt super, vydáva zvuky a môžete ho tu hladkať, on to vie. On potom tak nejak, neviem, nejaký zvuk vydá a keď mu stlačíte nos tu, tak tiež vydá nejaké zvuky a môžete ho takto česať s takýmto hrebeňom. Tak a poďme na ďalší darček. Ako ďalší darček som dostala tieto papučky. Potom knižku oteckovia, ponožky, kefku, pastu, toto je na kefku a ešte tu je guma. Máša leukoplasty, pančušky, unicorn trička a toto je obraciace, asi to teraz nevidíte, ale tu je normálny unikorn a tu je taký, čo nemá nič na sebe, iba je strieborný. Potom dva krásne zošity, fľašu do školy, niečo, čo jedia unikorni, perečník a v ňom je... No hádajte, no čo by tam asi bolo? No predsa fixky. A ku tomu tento krásny lak. Potom dve ďalšie krásne knižky. Tuto som ešte neprečítala. A tuto už mám prečítanú, odporúčam kúpiť, pretože je to fakt krásny príbeh a robila som o nej projekt do školy. Tak sa volá. Potom toto Lego, ale už ho mám poskladané. To je iba krabička. Potom tento cute unicorn balzam na pery. Tu sa otvára. Potom túto záhadnú krabičku, v ktorej sa skrýva. Áno, je to vianočný náramok a máte tam rôzne vianočné proste veci, no. Napríklad ako je darček, snehuliak, čiapka, sobík a už asi nič, neviem. A rolničky a kamienky sú tam. Potom tento šampón s Anou a Elzou. Penu do kúpeľa. A potom ešte tento rozčesovač na vlasy a na oči.